Každoročne na prelome októbra a novembra sa cintoríny zaplňajú množstvom návštevníkov, prichádzajúcich zaspomínať si na najbližších zosnulých. Po roku sme si v Holíči znova uctili pamiatku a pripomenuli tých, ktorí nás navždy opustili. Na mestskom cintoríne sa v piatok 30. októbra uskutočnilo tradičné spomienkové podujatie. V jeho úvode predstavitelia mesta zavesili veniec na hlavný kríž, pri ktorom sa ako každoročne pietný akt konal. Po veršoch básne sa prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal. Kvety a sviečka sú tie navonok viditeľné prejavy citu, no za o mnoho dôležitejšie považujem zastavenie sa a premýšľanie o podstate života. Pretože generácie sa míňajú, deti prichádzajú a zrelí ľudia odchádzajú, taký je kolobek života a nebolo by mladých bez tých, čo už nie sú medzi nami. Preto sa zastavme a premýšľajme. Vzdajme úctu a hold tým, vďaka ktorým sme tu. Úcta k životu, k ľuďom, zanechajúcim po sebe hlbokú stopu spomienok, zazneli aj v slovách, ktorými sa prihovoril páter Matúš z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Sú to ľudia, ktorí nechceme, aby sa vytratili z našej pamäti. Gejza Rončák, Štefánia Burdíková, Jaroslav Fagan, Karol Sprušanský. Albína Ďurišová, Eugen Farkaš, Milan Vitek, Ivan Malík, Terézia Mikulková. Mená týchto zosnulých, ako aj ďalších 100 našich spoluobčanov, pripomenul čítaný zoznam tých, ktorí nás od vlaňajšieho 28. októbra do 23. októbra tohto roku navždy opustili. Smútočnú slávnosť zakončila spoločná modlitba Otčenáš a zapálenie sviece.